Další přednáška přijde z dílny slovenského výrobce čokolády Mondelez v Bratislavě. Nastala situace, že pracovníci v Mondelezu jsou zaměstnáni výrobou čokolády v předvánočním čase a nemohli přijet. Takže jsme poprosili kolegu Jakuba z naší firmy ze Slovenska, to je Mondelez, je jeho zákazník, tak ten nám vlastně tu zkušenost Mondelezu s PCR testováním v tom rutinním stanovení patogenů v provozu ve výrobě čokolády přetlumočí a předá. Tak Jakube, prosím. Ďakujem za slovo. V následujúcej prezentácii sa teda budeme venovať využitiu PCR v rutinnom stanovení patogénov. A ako už aj kolega spomenul, táto prezentácia vznikala teda v spolupráci s laboratóriom Mondelez Slovakia, ktorý bohužiaľ vzhľadom na svoju pomerne vysokú vyťaženosť v posledných týždňoch sa teda nemohli osobne zúčastniť. Preto som bol teda poprosený, aby som vám v ich zastúpení odprezentoval túto prezentáciu. Takže volám sa Jakub Adamec. Pre spoločnosť Thermo Fisher pracujem ako obchodný zástupca pre región Slovenská republika. Takže hneď takto na úvod si dovolím otázku v mene laboratória. Prečo sme si vybrali metódu SureTech? Vlastne SureTech ako taký systém SureTech so zjednodušeným pracovným postupom zahŕňa teda široký rozsah možných testovaných patogénov a taktiež skrýva v sebe tri základné veci, a to je rýchlosť, presnosť a jednoduchosť prevedenia. Pretože určite všetci to poznáme, keď v rutinnej práci máme strašne veľa roboty, nevieme čo skôr, kde nám hlava stojí, tak určite vtedy není pre nikoho žiaduce zdržiavať sa s nejakým komplikovaným, zdĺhavým pracovným postupom, ale čím je jednoduchejší a rýchlejší, tak je to pre nás ideálne. A v tomto prípade taktiež presnosť a spoľahlivosť je kľúčová. Tuto na obrázku môžeme vidieť celý pracovný postup zhrnutý do takých stručných 4 bodov. Pričom teda prvý je prvotná fáza predprípravy vzorky, teda pomnoženie, respektíve v prípade Mondelezu je to metodou pulovanie, to znamená, že zlúčením viacerých vzoriek do jednej, teda príklad, máme 10 vzoriek, ktoré zlúčime do jednej vzorky, s ktorou potom následne pracujeme, pomnožujeme. V ďalšom kroku je to samotná príprava vzorky na meranie. Následne srdce celej metódy meranie real-time PCR systémom, ktorý teda môžeme vidieť tuto po ľavej strane. Nabádam všetkých, keď skončíme potom tento webinár, určite, kto ešte nemal príležitosť, prídite sa dopredu pozrieť. Spolu s kolegami vám veľmi radi vysvetlíme, ukážeme všetko, ak budete mať otázky, tak všetko vysvetlíme. Vždycky je najlepšie prísť, pozrieť si ohmatací prístroj, ako vidieť len niečo teoreticky na videu alebo na prezentácii. No a v poslednom kroku je to teda posledná fáza konfirmácie štandardnou klasickou kultivačnou metódou, v tomto prípade Brilliance, Salmonella, Agar. Základné SureTech Real-Time PCR komponenty môžeme rozdeliť teda do týchto kategórií, pričom prvé ako základné sú PCR assaye podľa cieľového patogénu. To znamená, že v našom portfóliu nie je čisto len alebo čo konkrétne aj Mondelez testoval, nie je čisto len Salmonella, ale ako už aj kolegyňa spomínala, Listeria, Chronobacter napríklad, čiže portfólio je pomerne široké. Následne je to Thermocycler, čo je vlastne tento menší prístroj, ktorý môžeme vidieť tuto na stole. Je to plne automatizovaný výhrevný prístroj, v ktorom vy si zadefinujete podľa protokolu konkrétnej časy a teplotu inkubácie a následne už vlastne nie je potrebné, aby ste sa tomuto prístroju nejako venovali, pretože prístroj si riadí vlastne túto inkubáciu a všetky kroky už samostatne. Ďalej real-time PCR prístroj spolu s počítačom, respektíve notebookom a špeciálnym softvérom Rapid Finder, ktorý má za úlohu vlastne vyhodnocovať a interpretovať tieto výsledky.
A ďalej potom také už dodatkové, jeden z tých dôležitých je práve vortex, ktorý nám slúži k homogenizovaniu vzorky a potom centrifuga. Čiže, ako som spomínal, v prípade Mondelezu sa jedná teda o molekulárnu detekciu salmonely vo vzorke čokolády, takže v nasledujúcom pracovnom postupe si prejdeme podrobnejšie teda Salmonella species PCR assay, čo je teda súčasťou balenia, ktoré môžeme potom taktiež tu navidieť. Takže prvé základné časti sú lízačné skúmavky, ktoré sú teda bez farebnej farby, proteínáza K, ktorá slúži teda k naštiepeniu bunkovej steny a extrakcii uvoľneniu DNA a následne PCR skúmavky, v ktorých potom prebieha už samotná reakcia. A potom sú to doplnkové komponenty, teda adézne prepichovacie viečka, ktoré sú úžasné a majú množstvo obrovských výhod, ale budeme sa im potom venovať neskôr na ďalších slajdoch. A potom ešte plastické optické viečka, optoviečka, ktorými sa vlastne uzatvárajú PCR skúmavky. Možno niektorí z vás postrehli, že hneď na začiatku som hovoril o novom vylepšenom pracovnom postupe. Čiže v priebehu tohto roka došlo k celkovému vylepšeniu metódy, alebo respektíve ktorej cieľom je vylepšenie pracovného postupu a zníženie rizika ľudského faktoru. To znamená, že počas rutinnej práce, keď máte veľa roboty, môže sa rýchlo stať, niekto vás vyruší, zabudnete, čo ste robili, v ktorom kroku ste boli a už môže dojsť k nejakej chybovosti. Takže hlavným cieľom týchto vylepšení je jednak zabrániť práve tomuto ľudskému faktoru a potom druhá stránka alebo druhá vec je skrátenie celého pracovného postupu. Čiže niektorých krokov pipetovania najviac sme sa úplne zbavili, pretože skúmavky prichádzajú pipetované predchystanými roztokmi. Čiže v samotnom procese predprípravy vzorky, teda v tom pomnožovaní a vo finálnej fáze detekcie nedošlo k žiadnym zmenám. Jedná sa teda čisto iba o ten samotný pracovný postup. Takže teraz prejdeme už bližšie k pracovnému postupu. Takže ako som spomínal, prvotné základné pomnoženie vzorky, následne, ktoré trvá 20 hodín. Následne na ďalší deň teda prechádzame k už príprave vzoriek. Čiže máme predchystané, ako vidíme na obrázku červeným, sterilné skúmavky, do ktorých prepipetujeme teda už pomnožené vzorky a s týmito skúmavkami budeme teda pokračovať a postupovať v ďalších krokoch. Teraz prechádzame do bodu práce s lízačnými skúmavkami. Tieto lízačné skúmavky taktiež prešli procesom inovácie a vylepšenia, čiže ponovom sa dajú, alebo nie je potrebné ich strihať, ale krásne vlastne vo zvislej rovine dajú sa od seba jednoducho odlomiť, čiže šetrí to čas, je to rýchlejšie, praktickejšie. Následne, pokiaľ by sme potrebovali odlišný počet týchto skúmaviek, čiže poviem príklad, že ďalšie 2, 3. Vieme použiť toto špeciálne zariadenie, ktoré slúži teda k prerezaniu skúmaviek. Obsahuje vnútri 2 pozície, do ktorých sa vložia skúmavky v potrebnej polohe. Je to podobné ako zošívačka, čiže iba stlačíte, vyskočí znútra čepel, ktorá vám v danej polohe prestrihne tieto skúmavky. Čiže v pracovnom postupe sa posúvame teda k bodu otvorenia lízačných skúmaviek. V tomto prípade je veľmi dôležité, či už použiť centrifugu, alebo je potom dostačujúce vlastne celé lízačné skúmavky len takto zatriasť, aby sme dostali tekutinu, ktorá sa môže na povrchu nachádzať, alebo na bokoch vlastne stien, aby sme ich dostali dole. Tým pádom prechádzame k otvoreniu lízačných skúmaviek. Následne prichádza prvý krok pipetácie a to je teda 10 mikrolitrov proteínázy K. Na obrázku môžeme vidieť modrej farby. Tá taktiež prešla vynovením. V novom pracovnom postupe doposiaľ bola bez farebnej farby, teraz má modrú farbu. Je to z toho dôvodu, aby ste vy vizuálne dokázali odlíšiť, kde ste ju už napipetovali a kde ste nenapipetovali. Čiže ak vás niekto pri práci vyruší, tak vy sa krásne iba pozrete, tuto je modrá, tuto je bezfarebná, viem, kde môžem ďalej pokračovať. Takže zabránenie práve toho rizika ľudského faktoru. Takže 10 mikrolitrov proteínázy K a následne pridávame 10 mikrolitrov vzorky.
Uzavretie skúmaviek. Teraz sa vrátime k adhézným prepichovacím viečkam, ktoré som spomínal na začiatku. Teda môžeme vidieť na obrázku po ľavej strane. Ponovom nie je potrebné používať staré plastové viečka. Vieme použiť tieto nové. Sú vo forme ako keby takého plátku, tenkého plastového plátku, ktorý otvárame jednoducho ako leukoplast, nanášame na povrch. Jeho povrch alebo ich povrch je lepkavý, čiže krásne sa nám prichytia, prilepia na vrchu skúmaviek. Jedna z výhod je, vlastne v každej pozícii už sú ako keby predstrihnuté, čiže vy si viete jednoducho iba odtrhnúť presne požadovaný počet týchto viečok. Čiže pokiaľ máme hypoteticky celú platňu, teda 96 jamiek, tak rovno viete otvoriť a naniesť všetkých 96 naraz, takže šetrí čas. Krásne na nich je potom aj pozícia na jednotlivé skúmavky vyznačená, takže nedá sa proste nejako posunúť, dať niekde inde. Čiže je to úžasne jednoduché a nekomplikované. Ich obrovská výhoda spočíva taktiež v tom, že následne není ich potrebné otvárať. Ale o tom ďalej. Tak a potom, ako vidíme zase na obrázku vpravo, kolegyňa z Mondelézu alebo pracovníčka z Mondelézu používa taký plastový štvorček, s ktorým vlastne ešte dodatočne prejde po povrchu týchto skúmaviek, aby došlo teda ku plnému prilnutiu. Taktiež je dostupné stále aj alternatívne uzatváranie skúmaviek, teda plastovými viečkami. K tomu slúži potom takáto špeciálna pomôcka, červená, ktorú má v ruke. Máme ju tu taktiež dostupnú, takže môžete sa na ňu pozrieť. Jednoducho priloží sa na povrch, prejde sa z jednej strany na druhú, skúmavky sú uzavreté. Dôležité je, že vlastne tieto plastové skúmavky už nie sú súčasťou balenia. Takže dajú sa doobjednať, ale už nie sú vlastne v štandardnom postupe. Následne teda prechádzame do bodu termocycleru. Ako som už na začiatku spomínal, je to teda plne automatický tepelný prístroj, do ktorého na základe testovaného patogénu, v tomto prípade jedná sa o salmonelu, použijeme následovný tepelný program, čiže celý tepelný program trvá zhruba 20 minút, kde používame teplotu 37 stupňov, 95 stupňov, 10 stupňov a posledné 4 stupne zostávajú až do bodu, dokým my prídeme naspäť k prístroju, otvoríme ho a sme pripravení zase na ďalšie kroky. Čiže ak máte nejakú dodatočnú robotu, pustíte lízačné skúmavky do prístroja, necháte bežať. Keď sa vrátite o hodinu, prístroj bude naďalej inkubovať po 4 stupne už po dobu, dokým vy prídete a zasiahnete do ňoho. Čiže výhoda je tým, že je plne automaticky, nemusíte nad ním stáť, nemusíte ho kontrolovať, meniť nejako teploty, viete si ich priamo v prístroji vlastne predefinovať a potom zvoliť už iba konkrétny program. Následne pracujeme s PCR skúmavkami. Sú podobné ako lízačné skúmavky, s tým rozdielom, teda iný obsah majú a sú v liofilizovanej forme, čiže je potrebné ich ďalej hydratovať. Otvárajú sa taktiež lámu sa v zvislej rovine, podobne ako lízačné skúmavky. Taktiež, ak potrebujeme nejaký dodatočný počet 2, 3, 4, tak vieme ich prerezať s tzv. Cutting toolom. Takže v princípe podobne ako pri lízačných skúmavkách. Ďalšia obrovská výhoda, ktorými vlastne prešli, že ponovom každý cieľový patogén má svoju konkrétnu farbu. Čiže zase v laboratóriu máte veľa práce, niekto príde, vyruší vás, nemusíte si nejako značiť skúmavky, ktoré sú salmonella, ktoré sú listeria. Viete, že salmonely v tomto prípade sú červené, listerie majú svoju farbu, Chronobacter má svoju farbu, takže je to taktiež zase zabráneniu možnej potenciálnej chybovosti, ktorá by sa nemala stávať, ale môže teda k nej dojsť. Teda následne prenášanie vzorky z lízačných skúmaviek do PCR skúmaviek. Tu nás sme zase naspäť pri adhéznych prepichovacích viečkách, pretože v tomto bode nie je potrebné viečka otvárať, čiže tým pádom zabraníme možnej cross-kontaminácii, ale stačí pipetou, plastovou špičkou prísť vlastne nad povrch a trošku pritlačiť, čím sa prepichneme viečko, penetrujeme viečko a dostaneme sa dovnútra priamo do roztoku, ktorý prepipetovávame následne do
PCR skúmaviek, čiže salmonella, v tomto prípade červená farba. Taktiež zaujímavosťou, že v balení sú vlastne dve balenia alebo dve vlastne sady týchto adhéznych viečok. Čiže v prípade, keď vy potrebujete lízačné skúmavky uchovať ešte na ďalšie meranie, v prípade potreby viete vlastne druhorado použiť a znova ju zakryť a odložiť. Takže v tomto prípade prepipetovávame 20 mikrolitrov vzorky do PCR skúmaviek. Príprava vzoriek už na samotné meranie, takže používame spomínaný Vortex, kde teda prebieha homogenizácia vzoriek. Následne buď zatrasením alebo centrifugou dostaneme všetku tekutinu vlastne na spodok skúmaviek. Analýza samotnej vzorky teda prebieha celým menom v prístroji Applied Biosystem Quantum Studio 5 pre food safety. Je to real-time PCR prístroj, ktorý má taktiež vlastne v pozícii 96 jamiek, kde uložíme počet skúmaviek, ktorý vyšetrujeme. Prístroj je taktiež plne automatizovaný. Na boku môžeme vidieť, je pripojený vlastne na notebook, v ktorom špeciálny software, Rapid Finder software vlastne vyhodnocuje a interpretuje merané výsledky. Celý proces samotného merania trvá zhruba 80 minút a nejako sa tento čas nelíši, či tam dáme jednu vzorku alebo dáme celých 96 vzoriek. Ja sa vrátim naspäť ešte k prístroju Thermocycleru. Ako sme si hovorili, má 20-minútový program a tento čas vieme napríklad aj využiť vlastne na zadávanie vzoriek priamo do systému. Nebudem sa tu na tom podrobnejšie venovať. Vlastne máme na začiatku takýto grafický vizuál, kde my si už klikneme na jednotlivú pozíciu, stĺpec, riadok, zadáme vzorku, dá sa napísať, aký názov my chceme teda, už čo my potrebujeme tam zadať, tak to zadáme a následne po meraní nám ukáže takéto výsledky, čiže v tomto prípade jedná sa, že všetky vzorky sú v tomto prípade teda negatívne. A toto je prvá výsledková tabuľka, pokiaľ by ste chceli exportovať výsledky do PDF súboru, takže vidíme, hneď v prvom stĺpci vidíme A1, B1, teda pozície, v ktorých je ďalej názov vzorky, ktorý sme si dali, vieme si napísať typ vzorky, teda v tomto prípade by sa jednalo o čokoládu a následne vám potom prístroj vypíše teda, či bolo negatívne alebo pozitívne výsledky. Toto je zase grafické znázornenie, čiže ako už aj kolegyňa spomínala, každá jedna skúmavka samostatne, PCR skúmavka obsahuje internú pozitívnu kontrolu, čiže všetky vlastne stĺpce alebo vlnky predstavujú pozitívnu kontrolu a ostatné, ktoré sa držia na spodku, je teda negatívna kontrola. Toto je príklad pozitívneho modelu vzorky. Hneď na začiatok spomeniem, nejedná sa teda o pozitivitu priamo z Mondeleza, pretože to by bol veľký problém, ale jedná sa teda iba o naše laboratórium, kde bolo teda spravená modelová vzorka pozitívna. Momentálne sme vlastne na krivke pozitívnej vzorky a môžeme vidieť, že sú tam vlastne krásne dve linajky, dva vlastne stĺpce. Jedno je pozitívna kontrola, druhé je teda pozitívna vzorka na overenie. Vieme si teda buď ukázať všetky naraz, alebo takto samostatne po jednotlivých výsledkoch. Takže na záver si dovolím ešte citáciu priamo z laboratória Mondelez. Takže v porovnaní s predchádzajúcim prístrojom BAX, ktorý doposiaľ používali, nám systém SureTech a prístroj Quantum Studio 5 prináša želanú úsporu času. Vedúca laboratória Mondelez Slovakia, pani magistra Natália Mesarošová. Ďakujem. Jakube, děkujeme za prezentaci v záskokovém režimu za Mondelez a já rád slyším, že jedna z mých nejoblíbenějších laskomin je bezpečná čokoláda. Nějaké dotazy z publika, prosím?
chatu taky nemáme dotazy, tak Jakube, ještě jednou děkuji a můžeme připravit dalšího řečníka. Dobre, ja ešte na záver spomeniem teda, keď skončíme prezentácie, pokojne sa zastavte tu na dopredu, spolu s kolegami vám vysvetlíme nejaké veci, čo by ste chceli potrebovať, alebo môžete si vy priamo vyskúšať. Ďakujem.